Ahojte, ahojte, milé ryby, ja vás zdravím a vítam na vašom mesačnom výklade na mesiac jún 2024. Ja vás zdravím, dúfam, že sa máte fajn, že máte pozitívnu náladu, že už ste teda v tom letnom móde, že už sa tešíte z príjemného počasia, tešíte sa na leto, ako si to užijete. Milé ryby, a dve informácie ešte predtým, ako začneme teda váš výklad na mesiac jún v rámci kariet duše a témy mesiaca jún. A prvá, ak je záujem o individuálne čítanie, máte tu na mňa kontakty v tomto videu, pred videom, po videu a aj dole v popise videa, kde okrem iného nájdete aj mantru na tento mesiac jún pre vás, ktorú ešte nevieme, ale ktorú sa dozvieme z kariet duše, ale bude tam. Takže toľko je prvá informácia a druhá mám pre vás trošku také prekvapko, milé ryby. Komentujte mi dole pod video a napíšte mi tam vaše meno krstné a skade pozeráte toto video. Prečo? Pretože v budúcom mesačných výkladoch na mesiac júl jedného z vás vyberiem, milé ryby, a pošlem vám také, dá sa povedať, také imaginárne objatie. Tak dobrú energiu, dúfam, že vyčarím vám úsmev na tvári a že budete spokojní a že budete mať krajší deň. Takže virtuálne objatie, pozitívna energia poslané jednému z vás. Komentujte, napíšte mi, skade pozeráte vaše krstné meno a v budúcom mesačných výkladoch. Ak ma ešte neodoberáte, dajte si odber, hlavne teda z toho dôvodu, aby ste náhodou neprepásli to, že budete spomenutí v budúcom mesačných výkladoch. Ďakujem veľmi pekne, kľudne stajte aj zvonček, aby ste boli upozornení, že bolo pridané vaše video ryby na mesiac júl 2024. Tak ďakujem veľmi pekne za úvod, že ste si ma vypočuli a ideme už teda na tie kartičky pre vás, váš výklad a ideme si pozrieť teda ten mesiac jún, ako bude vyzerať. Milé ryby, vaša karta, no teda, takáto rozkokošená posvátne božstvo, 18, stojíte na rozcestí, milé ryby, no, takže stojíte na rozcestí a my ideme teda pravdepodobne riešiť nejaké rozhodnutia a nejaké križovatky životné, takže treba sledovať, vidíte, stojíte na rozcestí, presne to tam aj je, 18, jednotka, osmička, 1. júna, 8. júna sa bude niečo diať, 18. idete na svadbu, idete na vyšetrenie, idete, ja neviem, niekde cestujete, dovolenka, hej, čokoľvek, alebo kombinácia tých čísiel, váš vek, okolnosti, dátumov, čísiel, alebo často vidíte napríklad 18, sa vám ukazuje na mobile, 18, je 18 hodín, je 18% baterky, 18, 18 niečo. Takže sledovať aj toto naozaj má svoj význam a zmysel. No a my si ideme viacej teda k tejto karte povedať. Čiže posvetné božstvo. Ukazujte a naozaj prejavujte úctu svojmu posvetnému božstvu. Stojíte na rozcestí, milé ryby. Prijímajte toto posvetné božstvo a prijímať ho znamená uctievať svoje božské ženskosť, ale aj mužskosť. Každý človek má v sebe oba tieto božské princípy. Nie sú to bežné verzie toho, čo mienime tým, keď hovoríme muž či žena. Božské ženstvo v sebe obsahuje aspekty nepodmienečnej lásky, súcitu a jemnosti, ale tieto vlastnosti náležia aj božskému mužstvu. Ľudské vedomie a inteligencia sa v histórii vyvinuli natoľko, že sme ďaleko prekročili princíp iba nejakého prežitia. Adaptovali sme sa a rozvinuli do takého kolektívneho vedomia a na takú kolektívnu úroveň s tým, ako sa naša inteligencia neustále vlastne vyvíjala, rástla, to vedomie sa rozširovalo, môžeme tieto božské kvality dosiahnuť bez ohľadu na pohlavie. Muži dokážu
dokážu byť vnútorne jemnejší a tú kvalitu prijímať niekedy viac ako ženy a ženy zasa prijímať väčšiu kvalitu sily. Čiže trošičku si vymieňame tie energie a prijímame teraz ženy viac to mužské a muži viac to ženské. Prečo? Pretože sme jedno, sme jednota. To spolu tvorí ten dokonalý celok, áno? Takže napojíme sa na naše boské ja, dostaneme sa do súladu s boským zdrojom. Zjednotenie oboch týchto princípov, teda posvetného ženstva aj mužstva, nás môže byť vlastne, sa môže udiať, že sa znovu nastolí boská rovnováha a my sa cítime celistvejší. Táto karta naznačuje, že sú v nás boské mužské a boské ženské princípy v nerovnováhe a nefungujú tak, ako by mali. Cítite sa emocionálne odpojení od svojho mužského i ženskej, od tej mužskej ženskej stránky. Si vyzývaná, milá ryba, aby ste prijali posvetné božstvo, ktoré je v vašou súčasťou. Je dôležité, aby ste naozaj sa vyjadrili bosky, inšpirovali sa to tvorivosťou, jemnosťou, sebavedomím a silou. Vnímajte krásu a lásku, vďaka ktorej ste jedineční. A ukazujte im úctu. Darujte si nejaký napríklad darček, hej, ktorý vám pripomenie tú vnútornú cestu a to, ako moc záleží na vašom boskom ja a tej pohode. Je úžasné, keď vytvoríte toto posvetné sesterstvo alebo bratstvo, ale nezapomeňte na to, že vyžarujete energetickú dualitu. Ak túto svoju stránku naozaj neprijímate, alebo ju súdite doslova, položte si otázku, čo skrývate. Pokiaľ naozaj tieto vlastnosti vnímate bez súdov, pracujte na ich liečení a rovnováhe. Takže, milé ryby, naozaj dať si túto otázku na stôl, či som vybalansovaný aj v mužských, aj v ženských energiách. Naozaj veľmi dôležité už v tomto vedomí a v tejto úrovni, ktorej sa nachádzame v rámci kolektívneho vedomia v rámci už planéty, do akej vibračnej roviny sa dostáva, už je dôležité odpovedať si aj na takéto otázky. Tieňový aspekt, nelogičnosť, využívanie, útlak, posvetný kryštál je krokoid, anielský sprievodca Archaniel Chamuel, a teda pozitívne mienenie tejto karty je láska, tolerancia, osobné hranice. Afirmácia pre vás, milé ryby, cítim a rešpektujem posvetné božstvo, ktoré mnou pulzuje. Táto afirmácia, milé ryby, bude dole pod videom v texte, takže určite si ju nájdete a ak máte záujem vybalansovať svoj mužský a ženský princíp, určite prosím s touto afirmáciou mesiaci jún pracujte. No a milé ryby, my už sme teraz v druhej časti tohto videa, a to je téma mesiaca jún pre vás. Takže vyberám pre vás jednu kartu v rámci témy. Čo teda budete riešiť, milé ryby? Tajomstvo. Prichádza niečo nečakané. Vidíte? Vidíte? Takže potvrdzuje sa nám to, že aj keď možno teraz to nevnímate, ale dostanete sa nejakým spôsobom do nejakej disharmónie, dostanete sa naozaj na tú križovatku, na to rozcestie a budete musieť naozaj správne vybalansovať jednu aj druhú stranu. Je to zatiaľ zahalené rúškom tajomstva, je to zatiaľ zahalené v tej, možno v tom veľkom otázniku, ale ja si myslím, že určite to mesiaci jún prídete na to, čo to vlastne v tom vašom prípade je a prichádza niečo nečakané. Môže to byť veľmi pozitívne, môže to byť trošičku negatívne, môže to byť rôzne, ale určite to bude niečo, čo ešte teraz vás možno ani nenapadá a prichádza niečo zaujímavé a budete to musieť riešiť prostredníctvom teda
vybalansovania mužského ženského princípu, vybalansovania tej harmónie, naozaj, aby ste boli vyvážení, aby ste správne tú situáciu zvládli aj pomocou mužského aj ženského princípu a naozaj, naozaj to krásne zosúladili a zvládli to, čo prichádza v tom mesiaci jún. Dobre, milé ryby, ja veľmi pekne ďakujem za pozornosť, takže tajomstvo, píšem si pri vás, zaujímavé. Milé ryby, ešte raz, ak je záujem o individuálne čítanie, pred videom, po videu, aj v tomto videu sú na mňa kontakty, je tam aj Facebook, ak ma chcete sledovať aj na Facebooku, príbeh cisárovnej, tak dajte mi tam like, pridávam tam teda videá, ktoré stále sú aktuálne na mojom YouTube a takisto aj zo života v Egypte trošku, kde žijem, takže kľudne ma tam sledujte. No ale a samozrejme nezabudnite komentovať vaše meno a odkiaľ pozeráte toto video, pretože v budúcom mesačnom výklade v mesiaci júli je veľká šanca, že jedného z vás vyberiem a možno práve vy budete tam spomenutí, bude vám poslané virtuálne objatie, dobrá energia a takto vám s príjemným deň. Budem sa na to veľmi tešiť, milé ryby. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám vám všetko dobré. Pa, pa.